Mám si trošku zjedol, ale len som hlavne čakal kamaráta, ktorý by mal z brusnice, tak chcel sa nájsť a chce byť v poriadku, keď sa ukáže, hej, lebo cigani mi vyhrávajú v Žalsku. Aha, s tebou toto si požičal, hej? To si požičal? Nie, ja to môžem na internete tak kde nájsť. Hej? No. No, idem lebo hovoriť. Jasné. Nevydržu, také sa nalazí. Jasné. Jak sa máš? Dobre, tak fajne je dneska, nie? Pekné počko. Čau. Vieš čo, ty by si nechcel byť v strane zelených? V strane zelených? Ak ja podporujem ekologické organizácie na internete. Vieš Asi politicky nie, stranu zelených asi, ako kvôli politike nie, ale akože podporujem ekologické organizácie, to určite. A určite podporujem stranu zelených. Hej? No. Lebo snažím sa mať kontakty s tými z Bratislavy, aby som pošli dať v takéto založil pobočku nejakú, alebo nejakú... Stranu zelených? Hej, tu v Košiciach. A nie je? Nie je. Aha. Nie je. No vieš, takedy porozprávame o tom podrobnejšie, lebo teraz sa veľmi hladný, bolo by o čom hovoriť, to by bola aj našu diskusiu, ešte by si mohol prípadne dať nejaké informácie, alebo zbierať informácie. Môžem na internete nájsť. Dobre, vieš čo, Viktor, sa rodíme takto, že keď budeš nejaké informácie, daj mi vedieť, lebo ja potrebujem, ja teraz zbieram informácie, lebo myslím to korektne a seriózne. Dobre. Mám nejakých ľudí z občianskeho združenia Klub Osa Amerika, mi 61 členov, takže... 61 členov máte bolo už? by sa o čo oprieť, hej. Takže bolo by treba, aby sa to aj v Košiciach ujala tá myšlienka, lebo je to perspektívna vec. Lebo čím ďalej, tým viacej je to prostredie, to životné prostredie a tá ekológia viac prostredie. No to je určite. Rád by som sa pokecala, strašne sa hlavne. Čau.